Prvá pomoc pri poranení mozgu a miechy a starostlivosť o nervovú sústavu. V tomto videu si zodpovieme nasledujúce otázky. Aké príčiny môže mať poranenie mozgu a miechy? Ako sa prejaví poranenie mozgu? Pri akých príznakoch máme podozrenie na poranenie miechy? Ako sa nazýva poloha zraneného na boku, pri ktorej voľne dýcha a nehrozí mu vdýchnutie zvratkou? Ktoré sú protišokové opatrenia známe pod označením 5T? A nakoniec, čo zabezpečí zdravé duševné zdravie a správnu činnosť nervovej sústavy? Toto video si teraz môžete pozastaviť a využiť tieto otázky ako súčasť vašej individuálnej prípravy. Centrálna nervová sústava, teda mozog a miecha, je chránená proti mechanickým vplyvom z vonkajšieho prostredia svojim uložením v dutine lebky a v chrbticovom kanáli. Toto uloženie ju chráni. Napriek tomu však v istých situáciách môže dôjsť k jej poškodeniu, ktoré môže byť pre človeka mimoriadne nebezpečné až smrteľné. Poranenia mozgu a miechy spôsobujú najmä údery do hlavy alebo údery do chrbtice. Nebezpečná pre zdravie a život človeka je tak aj obyčajná bitka alebo nešťastný úraz. Aké úrazy môžu ľahko skončiť poranením mozgu a miechy? Napríklad pád z bicykla, koňa, motorky, skok hlavičkou, teda hlavou napred do vody, ktorá má neznámu hĺbku, dopravná nehoda, alebo keď nám napríklad spadne ťažký predmet na hlavu, napríklad škrydla zo strechy. Dôsledkom týchto nehôd je potom otras alebo pomliaždenie mozgu a miechy. Pri spoznávaní prejavov možného poškodenia mozgu a miechy si musíme uvedomiť, na čo sú oba orgány určené. Začnime mozgom. Mozog riadi obrovské množstvo telesných procesov. Ak poškodíme mozog, niektoré procesy tela prestanú správne fungovať. Preto sa môže poranenie mozgu prejaviť napríklad nevoľnosťou, zvracaním, bledosťou v tvári, nepravidelným dýchaním, stratou pamäti alebo zmetenosťou. Miecha nám slúži na vedenie nervových vzruchov medzi mozgom a nervami v tele a je uložená v chrbticovom kanáli. Pri poranení miechy teda môže nastať napríklad bolesť v krku a chrbte, zmena v normálnom zakrivení chrbtice, nemožnosť ovládať končatiny, neschopnosť hovoriť, sťažené dýchanie a iné. Postup ošetrenia, poranenie mozgu. Ak sme sa ocitli v situácii, keď máme pred sebou niekoho, u koho máme podozrenie na poškodenie mozgu, či už sme svedkami jeho pádu, autonehody alebo akejkoľvek inej udalosti, v prvom rade vždy myslíme na to, že pre tieto vážne prípady fungujú záchranné zložky, ktoré skontaktujeme na čísle 112. Ak sme teda svedkami udalosti, pri ktorej sa niekto vážne zranil, ako prvé je treba chytiť do ruky mobilný telefón a vytočiť číslo 112, počkať, kým sa nám predstaví operátor a opísať mu situáciu. To znamená povedať mu, čo sa stalo a kde sme, aby nám vedel poslať pomoc. Nakoľko linka je viac ako celoslovenská, nepredpokladajte, že operátor vie, odkiaľ voláte a povedzte aj mesto. Príkladom vášho hovoru na číslo 112 môže byť aj toto. Dobrý deň, som na prechode pre chodcov pred autobusovou stanicou Mlynské Nivy v Bratislave a práve tu auto zrazilo chodca a leží na zemi. Rovnako linka poslúži aj v prípade úrazu v domácnosti. Dobrý deň, volám z Bratislavy zo Záhradníckej 22, 4. poschodie. Môj otec práve spadol na zem, je bledý v tvári a dusí sa. Čo mám robiť? Tým, že popíšete, čo sa stalo a kde ste, umožníte operátorovi vyslať za vami pomoc, ktorá dorazí v priebehu niekoľkých minút. To však môže byť neskoro a preto vám operátor položí ďalšie otázky, aby zistil závažnosť situácie a mohol vám povedať, čo máte robiť do príchodu záchranky. Ak nemáte pri sebe telefón, oslovte druhých ľudí a povedzte im, že je treba zavolať pomoc. V dnešnej dobe má pri sebe mobilný telefón skoro každý človek. Tak,
Teraz keď sme si dôkladne vysvetlili, že pri vážnom úraze treba volať číslo 112, môžeme sa pozrieť, čo by sme teoreticky mali urobiť pri poranení mozgu, ak zranený je pri vedomí. Napríklad vidíme, ako niekomu padla na hlavu škrydla zo strechy a teraz má problémy udržať rovnováhu, točí sa mu hlava a zle vidí. Ale komunikuje s nami, hovoríme teda, že je pri vedomí. Tak, ako prvé uložíme zraneného na chrbát, aby prípadne nepadol a nezranil sa ešte viac. Podložíme mu hlavu, ošetríme prípadné poranenia mimo hlavy, krvácajúce poranenia hlavy prekryjeme sterilným obväzom, kontrolujeme postihnutého a zavoláme rýchlu zdravotnícku pomoc. Hlavné je ale zachovať rozvahu, zabezpečiť, aby si zranený ešte viac neublížil a okamžite volať číslo 112. Pokiaľ je zranený v bezvedomí, teda napríklad leží na zemi a nekomunikuje, zabezpečíme mu dýchanie a srdcovú činnosť, ošetríme vonkajšie poranenia hlavy, uložíme do stabilizovanej polohy na boku, ako sa to robí si ukážeme neskôr, kontrolujeme dýchanie a puls a zavoláme rýchlu zdravotnícku pomoc. Pri vážnom poranení si musíme uvedomiť, čo je dôležité. Je dôležité, aby človek mal v krvi kyslík a aby mu fungoval krvný obeh. Ak je teda človek v bezvedomí, skontrolujeme, či dýcha a či mu bije srdce. Ak nedýcha, tento človek má veľmi vážny problém. Mozog začína odumierať po 4 minútach bez kyslíka. Pre lepšie informácie o tom, ako poskytnúť prvú pomoc človeku, ktorý ju potrebuje, skúste vášho učiteľa alebo učiteľku poprosiť, či by vedela zorganizovať besedu s doktorom alebo záchranárom. Do stabilizovanej polohy ukladáme človeka vtedy, keď je v bezvedomí alebo zvracia. V tejto polohe môže voľne dýchať a nehrozí mu vdýchnutie zvratkou. Ak by sme človeka v bezvedomí nechali bez dozoru ležať na chrbte, mohol by mu zapadnúť jazyk, alebo by sa mohol zadusiť zvratkami. Stabilizovaná poloha môže byť uplatnená na pravom i ľavom boku. Nikdy ale neukladáme do tejto polohy človeka, u ktorého predpokladáme úraz v chrbtice. Pri ukladaní tohto človeka do stabilizovanej polohy by sme mu totiž mohli zhoršiť jeho zranenie chrbtice. Predtým, ako si ukážeme video, ako uložiť človeka do tejto stabilizovanej polohy, predstavme si v mysli tieto kroky. Človek leží pred nami na chrbte a my mu zohneme pravú nohu pod kolenom a podložíme pravú ruku pod sedaciu časť, teda pod zadok. Pritiahneme ľavú ruku tak, aby sme ho mohli prevrátiť na ten pravý bok, zakloníme mu hlavu a ľavú ruku podložíme pod tvár. Celou pointou tejto polohy je, aby zranenému nezapadol jazyk do hrdla a aby prípadné zvratky gravitáciou tiež vychádzali z úst von a nepadali naspäť, čím by človeka v bezvedomí udusili. Pozrime si teraz video, ako vyzerá stabilizovaná poloha v praxi. Nebojte sa pustiť si video viackrát pre lepšie pochopenie. Poranenie miechy je veľmi vážne zranenie a môže ľahko vzniknúť napríklad pri páde z motorky, bicykla alebo koňa, pri autonehode alebo páde z väčšej výšky. Pri podozrení na úraz miechy tiež pomôže, ak bezodkladne zavoláme na číslo 112, oznámime im situáciu a budeme robiť, čo nám povedia. Poďme sa ale v krátkosti pozrieť na teóriu, ako postupovať v prípade úrazu miechy. Pre lepšie informácie ale odporúčame navštíviť kurz prvej pomoci alebo si nechať postup vysvetliť kvalifikovaným odborníkom. Pokiaľ je zranený pri vedomí a podľa jeho prejavov máme podozrenie na poranenie miechy, tak so zraneným nehýbeme, mohli by sme totiž jeho zranenie miechy zhoršiť. Hlavu zraneného podoprieme a nehýbeme s ňou, prikryjeme ho dekou a zavoláme rýchlu zdravotnícku pomoc. Do príchodu lekára podopierame hlavu.
Ak je zranený v bezvedomí, tak postupujeme tak, že stabilizujeme krk a hlavu priložením rúk na uši, obložíme zraneného prikryvkami alebo inými predmetmi, aby sme zafixovali jeho polohu. Ak nedýcha, robíme umelé dýchanie, prikryjeme zraneného dekou a zavoláme rýchlu zdravotnícku pomoc. Šok. Šok vzniká pri väčšej strate krvi, pri zlomeninách, popáleninách, srdcových ochoreniach, poraneniach miechy a podobne. O šoku uvažujeme vtedy, keď má postihnutý nasledujúce prejavy. Nápadná bledosť, studená vlhká pokožka, potenie, slabosť a závraty, nevoľnosť, smäd, zývanie, prípadne lapa po dychu. Prvú pomoc pri šoku zabezpečíme v prvom rade tým, že zraneného uložíme do protišokovej polohy. Je to poloha na chrbte so zníženou hornou polovicou tela a potom uplatníme pravidlo 5T. Teplo. Zabezpečíme dostatočné teplo, ale nie prehriatie. Ticho. Zabezpečíme pokojné prostredie, ale nezabudneme s postihnutým komunikovať. Tíšenie bolesti. V žiadnom prípade ale nepodávame lieky, skôr upokojujeme, vysvetľujeme a odvádzame pozornosť od poranenia. A tekutiny. Utierame a zvlhčujeme pery, tvár, nedávame ale napiť, maximálne niekoľko malých lyžičiek vody. No a posledné T je transport, zabezpečíme presun do nemocnice, čiže zavoláme rýchlu zdravotnú pomoc. Základom dobrej činnosti nervovej sústavy je správna životospráva. Je to pravidelné striedanie práce, odpočinku a dostatok spánku. Správna životospráva chráni človeka pred únavou, vyčerpaním a preťažením a pred stresom. Pozitívne vplyvy na duševné zdravie má napríklad pobyt v prírode, dobré medziľudské vzťahy, čítanie kníh, športovanie, pestovanie záľub, návšteva divadla, kina a podobne. Záverečné zhrnutie a krátke odpovede na otázky. Aké príčiny môže mať poranenie mozgu a miechy? Napríklad úder do hlavy alebo do chrbtice, napríklad po páde z bicykla, koňa alebo skoku do vody. Ako sa prejaví poranenie mozgu? Nevoľnosťou, zvracaním, bledou tvárou, nepravidelným dýchaním, stratou pamäti, zmetenosťou a iným. Pri akých príznakoch máme podozrenie na poranenie miechy? Bolesť v krku a chrbte, zmena v normálnom zakrivení chrbtice, nemožnosť ovládať končatiny, neschopnosť hovoriť, sťažené dýchanie. Ako sa nazýva poloha zraneného na boku, pri ktorej voľne dýcha a nehrozí mu vdýchnutie s vratkou? Stabilizovaná poloha. Ktoré sú protišokové opatrenia známe pod označením 5T? Je to teplo, ticho, tekutiny, tíšenie bolesti a transport. Čo zabezpečí dobré duševné zdravie a správnu činnosť nervovej sústavy? Správna životospráva. No a nakoniec, nezabudnime číslo, na ktorom nájdeme pomoc. V celej Európe je to číslo 112.